V tomto videu vám ukážem, ako jednoducho sa prihlásite do svojej web stránky a ako jednoducho si budete môcť editovať texty, obrázky a všetko. Bude to veľmi krátke a stručné video. V podstate tak, ako sa prihlasujete na catering _valex.cz, takisto sa budete prihlasovať aj na tú ďalšiu vašu doménu. Dôležité je dať za lomítko nastartuj to. Áno. Samozrejme v oboch prípadoch obdržíte k obom doménám záverečný e-mail, kde budete mať všetky tieto prihlasovacie údaje. Teraz sa budem prihlasovať svojimi. Som dnuka. Jediné, čo ma zaujíma vo vašom ako keby ponímaní, je tu na kliknúci na catering _valex.cz. Teraz sme na hlavnej stránke, kliknite na zapnúť Visual Builder, tým sa zapne vlastne vizuálny editor, vďaka ktorému môžete bez znalostí programovania editovať čo len chcete. Chcete editovať toto, kliknete, prejdete myškou na koliesko a doplníte čo chcete, hej, prípadne dáte vymazať. Keď chcete vrátiť naspäť, kliknite tu späť. Máte hotovo, kliknite na zelenú fajčku, tu je dôležité rozkliknúť tie 3 bodky a dať tu uložiť. Chcete meniť niečo iné, dajme tomu tu na obrázok, vymeníte ho tak, že buď kliknete na koliečko, alebo kliknete do toho obrázku. Vyberáte buď obrázok z knihovnej médií, alebo z počítača a vyberáte konkrétny obrázok. Keď je hotovo, opäť dôležité je dať fajočku, uložiť. Keď chcete výjsť vonku z tohto editoru, kliknete ukončiť Visual Builder. Chcete prejsť napríklad do nejakej vlastne tu na stranu neprechádzame, takže to je vlastne všetko, čo sa týka toho návodu. Keď chcete odísť, kliknite na odhlásiť sa, to je všetko.